My sme nezvládli výsledkovo prvý zápas a prehrali sme doma 0-2. Myslím si, že ten zápas bol vyrovnaný a nemuselo to dopadnúť takýmto zlým výsledkom pre nás. Na druhú stranu, pokiaľ tá šanca ešte zabojovať o postup je, tak sa určite onu pokúsime. Čiže našim cieľom je skúsiť v tomto zápase streliť prvý gól a zdramatizovať ten postup Rakova. Samo, tak vraciaš sa po krátkej dobe zase do Poľska. Ako sa tu cítiš a do akej miery si to spoznal znova tento tým? Tak prežil som tu 5 rokov v Poľsku vlastne, takže vracam sa do známeho prostredia, ale je to na krátku dobu vlastne a teším sa na ten zápas, že si zahrám ešte tu v Poľsku a uvidíme zajtra. Nechceme sa odovzdať a zajtra chceme spraviť všetko preto, aby sme spravili ešte dobrý výsledok. Mišo povedal, že kľúčom dobrého výsledku a prípadného obratu je prvý gól. Keď ho dostaneme asi po zápase, musíme ho dať, takže dá sa očakávať nejaký ofenzívny nápor od budúcnosti. Tak áno, vlastne Rakov si spravil dobrý výsledok v prvom zápase, ale hovorím, začíname zase od 0-0, vieme, že potrebujeme dať 2 góly a uvidíme, ako to bude prebiehať. No, musíme hlavne udržať čisté konto, aby sme stále mali šancu vlastne streliť ten prvý gól a aby ten Rakov zneistil. Čiže sa vám to podarilo, odvodom od Markos má za 30 minút, teraz máte celý zápas, je to možno väčšia výhoda? Áno, tak určite nás to pozbudilo. Vieme, že Rakov má svoju silu, ale myslím si, že my máme tiež kvalitné mužstvo a neskladáme zbrane. Najväčšou hviezdou si doma je ten Emil López. Dal oba dva góly v prvom zápase. Pripravovali ste sa teraz na to nejak inak špeciálnejšie? No, tak nejako špeciálne nie, ale vieme, že majú aj iní hráči kvalitu. Emil López má výborné štatistiky, je výborný hráč a treba si dať na neho viac pozor, možno ako na ostatných, ale netreba zabúdať aj na ostatných hráčov. Fanúšikovia vám často vyčítajú slabú alebo málo strelby. Je to niečo, čo možno bude viesť k väčšej tej ofenzíve, že budete sa viac pokúšať možno z väčšej diaľky strieľať? Chceli by sme byť určite aktívnejší aj v tých strelách, ako niekedy sa to nedá v tom zápase, že proste ten super vám to neumožní, že dobre bránia, ale tak určite pracujeme na tomto aspekte hry a verím v tomu, že možno strelíme gól aj po takej strele alebo po nejakej takej akcii.